Richard, ahoj. Vidím, že si sa na mňa nachystal úplne dokonale. No máš pravdu, musel som si pripraviť veľa vzoriek, aby sme si ukázali rôzne vlastnosti toho, čo bude predmetom tejto relácie. A tým bude penetrovanie, hej? Tak, presne. Prosím ťa laikovi vysvetli, čo je to vlastne tá penetrácia, na čo to slúži? Penetračný natier slúži na to, že zlepšuje vlastnosti podkladu, na ktorý ideš niečo lepiť, tmeliť, nanášať a tak ďalej. Je to vlastne prípravok, vďaka ktorému tá práca s tým tmelením alebo lepením je dokonalá, pretože pri savých podkladoch to znižuje nasiakavosť, ano. Zjednocuje to ten podklad. A... Odkiaľ začneme? Je to... Vieš čo, začneme z opačného konca, lebo vzorky samozrejme, aby sme si ukázali, ako fungujú, sme museli už pár dní dozadu nachystať, kým vytuhne ten tmel, nejaký čas to trvá. Mm-hmm. Takže ja začnem rovno s tým, že ukážem, že aké sú typy tých penetračných natierov a ako sa aplikujú. Mm-hmm. Toto je nejaký univerzálny? Nie je to univerzálny. Je to sprejový penetračný natier na savé podklady. Mm-hmm. Betón, tehla, porobetón, sádrokartón, všetko, čo je savé na stavbe, vieš vlastne s týmto nastriekať. Bude v spreji, alebo sú teda tekuté vo flaštičkách, ktoré nanášaš pomocou hubiek alebo kefiek. Ano. A toto sa dáva asi na nejaké menšie povrchy, hej? Áno, to je na menšie povrchy. Pravidlo hlavne pri nesavých podkladoch, ako plastikový a tak ďalej, je, že to nejakým spôsobom nepatláš, ale vlastne len jedným ťahom to rozotrieš a necháš odvetrať. Vidíš, že začína pomaly miznúť. Čiže on sa mi v podstate okamžite odvetráva a po odvetraní... Môžeme nanášať, áno? Presne. Na tejto strane bol použitý ten penetračný nátier. Nejde. No a toto je bez penetračného natieru. Aha. A ideme dole. Mm-hmm. Pritom máš pocit, že to drží, lebo to drží, ale vidíš ten rozdiel s penetračným natierom a bez. Ďalej, toto je iný materiál, hej? Áno, iný materiál a takisto iný penetračný nátier. Čo to máme? Plast, áno? Je to vzorka plastu, ktorým je veľmi problematický na lepenie. Je to taký masný plast. A teraz tu je vzorka s primerom. Áno. Chceš to ničiť? Nie, už ti verím. Dobre, a to je bez. Počúvaj, Richard, ale teraz mi to vychádza, že všade by sme mali použiť ten penetrák, nie? Na zlepšenie prilnavosti áno, ale nie je to úplne všade nutné. Keď si pozrieš tento zoznam, tak by som povedal, že možno takých 80% je to fajn, keď to použiješ, áno. Ale tých zvyšných 20 je aj bez toho úplne bez problémov. Že to bude držať tak, či áno, tak. Áno. Prosím ťa, zaujíma ma toto akvárium. Vidím, že sa dal na chovanie slimákov. Vieš čo? To je vzorka, ktorá sa tu už pár dní močí. Kvôli čomu? Je to použitý špeciálny penetračný natier, ktorý zabezpečuje prilnavosť vo vode, vo vlhkom prostredí. Uh-huh. Bežný tmel sa ti po pár dňoch až týždňoch proste odlúpi, lebo nie je stavený na to, bo bol trvalo vlhkostne zaťažený. Čiže toto bolo použité s penetračným natierom. Áno. Opäť to drží, proste. Vyskúšam teraz ja. Vidíš, že to drží? Uh-huh. Absolútne. Tu je použitý bez penetračného natieru. Vidíš, že už sa oddeluje od podkladu. Pre tých, ktorí potrebujú niečo mať pevne zatesnené pod vodou, bázený, nádrže, jazierka a tak ďalej, s minerálnym podkladom, toto je výborný penetračný nátier na to. Dobre. Ja ti tu ukážem ešte dve vzorky, to je penetračný nátier, ktorý sme si tuto aplikovali. Takže môžeme si ukázať porobetón, ako to drží. Uh-huh. A ako to nedrží, hej? Kazíš všetky vzorky, ale vidíš, prepač, ako to funguje. Prilep si to potom naspäť. daj si tam penetračný nátier. No však, už je vedľa. No a tu je ten istý rozdiel, ale teda s iným typom penetračného natieru. Opäť drží. Skús. Drží. Tuto napríklad tento tmel použitý na betóne je, dal by sa povedať, že celkom fajn, ale má lepšie vlastnosti, keď je s tým penetračným natierom. Čiže dá sa aj tak, ale lepšie s penetračným natierom. Pozaj, ako to zistíš, že to vyschlo? Palpačnou skúškou. Palpačnou. Toto, čo tu je, to sú nejaké lepiace pásky, ktoré potrebuješ niečo lepiť. Sú obej strany, na stenu. Áno, to sú obej strany, čiže tu vidíš, že to na tom porobetóne nechytilo. Toto trošku Horko lepšie. Ťažko. Toto vôbec. Mm-hmm. Práve preto, že tým, že ten porobetón je veľmi porezný materiál, taký krehký na povrchu, tak ten penetračný nátier vlastne spevní ten podklad a spraví ho menej savým. Tým pádom vlastne nebude sa ti takto odtrhávať. Treba ten povrch pred tým, ako nanesieme ten penetračný nátier, nieko ošetriť? Určite áno. Podklad musí byť čistý, bezprášný, odmastený a únosný. Musí byť schopný preniesť to zaťaženie. Nemôžeš na toto nalepiť nejakú kolajnicu, lebo lepidlo ti vydrží, ale otrhne sa ti porobetón. Takže čo dávame? Obuj stranu lepiacu pásku, áno? A nalepím teda druhú spredu, aby si videl ten rozdiel. Tam, kde sme ten penetračný nátier nenaniesli, hej? Dobre, ešte tu mám nejaký iný typ pásky. Táto sa používa napríklad pri pasívnych a nízkoenergetických domoch, keď sa lepia parozábrany a parotesné fólie. Dobre, dáme to sem, nech sa nám to môže nejako odliepať. No a skúsme teraz si porovnať toto versus toto. Tu je to na penetračnom. Vidíš, že to... Perfektne drží. Drží. Ja som to roztrhol, zase som to pokazil. Ty mi to dneska len kazíš veci a toto už proste odpadlo. Počkaj, ja. Nie. No skús poď do toho ty. Ja som tu na návšteve. No a skús toto. Určite to dáš dole, ale pôjde to o dosť ťažšie.
No poď, poď. Pozri. No ideš, ideš, dobre, dobre, dobre. Hračka. Aj vidíš, krátka, drží to lepšie. Drží to lepšie. Ďakujem ti veľmi pekne. A ja sa teraz pustím do toho všetkého, čo som tu pokazil. Vieš čo, ty sa už radšej ničoho nechytaj.